Milí priatelia, Igor Matovič nás už takmer rok terorizuje a je predsedom vlády, ktorá nezvláda elementárne veci v štáte. Nie, nechcem byť voči nemu osobný, aj keď nám to robil 10 rokov. Mnohí ste nepočúvali, aké sú skutočné povahové črty tohto človeka. Dnes som však v šoku. Nechápem, ako minister vnútra verejne vyhlási, že nezavesia čiernu vlajku nad ministerstvom vnútra a prezidium policajného zboru. Chcel by som pripomenúť Igorovi Matovičovi, že práve na základe požiadaviek vtedajšej opozície z roku 2018 boli stanovené kritériá na výber policajného prezidenta. Práve Milan Lučanský rozbiehol množstvo akcií. Práve Milan Lučanský viac ako 20 rokov v policajnom zbore slúžil a bojoval s ľuďmi, s ktorými si niektorí, ktorí sú dnes v štátnych funkciách, ako Boris Kolár, pripíjali na Silvestra. Nie, nechcem do nich útočiť. Ani Mikulca, ani Kolára, ani Matoviča. Bolo by toho veľa na rozprávanie. Chcem im len povedať, že ani ich štátny mandát nebude trvať veky. Chcem im len povedať, že Milan Lučanský si čiernu vlajku nad týmito inštitúciami zaslúži. Keďže títo páni ignorujú elementárnu povinnosť a slušnosť voči niekomu, kto slúžil štátu, oceňujem krok nášho podpredsedu Slovenskej národnej strany, pána Milana Karaja, starostu obce Obice, ktorý inicioval výzvu starostom a primátorom, aby na samosprávnych inštitúciách vešali čierne vlajky. Tento krok by mohol prebudiť aj ostatných. Pán predseda vlády Matovič, neuvedomujete si, že ak neodvoláte ministerku Kolíkovú, budete znášať plnú zodpovednosť za smrť Milana Lučanského. Chcem povedať, že ak niekto, a najmä štát, obmedzí osobnú slobodu a zoberie človeka do väzby, v plnej miere zodpovedá za jeho zdravie. Xkrát sa v histórii stalo, že človek z väzby išiel na slobodu a bol oslobodený. Ak človek zomrie vo väzbe, je povinnosťou štátu sa obhájiť. Nie sú na mieste útoky ministra Naďa ani alibizmus ministerky Kolíkovej.